Ahojte, vítajte u tohoto videa. Toto je prvé video s mojím hlasom. A točím z výšky a viete, že neviem prečo. Ja som debil, kašlem na to, idem. No toto je proste review. Takže číslo 1 je šopky. Strašne cute. Na druhej nemám nechet, ale to je jedno. Strašne zlatý. OK, skúsila som blesk, čiže počkám, kým to zaostrí. Robí za mňa prečo, to nezaostrí. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fine light in the... Tak, poďme na ďalšie. To budú tieto jablčka. Červená. No, sú červené, ale to nevidíte, lebo je to blesk. Cute. Kašľam na tú pesničku. Iba pečepou budem predsať už potom na pesničky. Zlaté. Ďalej je zmrzka, čo vymením asi lapasa Kike, ale je aj tak veľmi zlatá. Tak to je blesk. Tak to vyzerá. Ono to zaostruje. No, nezaostrila to. Tu je tieň. Môžete si všimnúť. Cute. Skoro všetci pečepáci, s ktorými točím, sú od 12.11, alebo sú vymenení proste. Tak a teraz ideme na pečepu. Alebo list. Počkajte. Čiže obálka je takto strašne pekná. Od LPS Vanessa 11 pre LPS Chihuahua Production. Tak ma ten smajlik je proste zlatý. Počká. OK, čiže vyberiem dopis, ako ho tam nájdem, ak som ho nehala tak kde v taške. OK, tu je, mala som ho von z obálky. Vyzerá to takto čusák, takto na kraji sú zlatý smajlíci, srdiečka, smajlík, PS, sorry, záš krabopis, XD, a to vôbec nevadí, píšeš celkom pekne. Ja som to zase písala drobným, že si to nevedela prečítať. Čiže je to tak 0-0. Ale to nevadí, je to veľmi pekné. A to čusák, to je také pekné. Takže čusák. Sorry, že píšem ceruskou. To je mi ukradnuté, bože. Aspoň, že je dopis. Vlastne, to je jedno. Takže čusák, práve ti tento dopis píšem 21.07. Ja o toľké musím spať, aby som ráno vstávala skoro. Ja vstávam o 5. No ja sa tak o toľkej